V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vítam vás opäť v našom chráme Božom, aj tých, ktorí nás sledujete na internete. Dnes máme 19. nedeľu po Svätej Trojici a u nás v našom cirkevnom zbore dneska spoločne chceme ďakovať za všetko to dobré, čo nám Pán Boh dáva, ale hlavne za úrody, ktoré máme z našej zeme a čo nám Pán Boh požehnal. Myslím, že všetkým vám to napovedalo už to, že vidíme, že tu máme oltár, na ktorom máme všetko to, čo nám aj naša zem dáva. Prešiel ďalší rok od vtedy, kedy sme naposledy takto ďakovali Pánu Bohu za to, čo nám dal. A verím, že keď sme sadili a možno aj počas toho roka sme mali mnoho možno obav o to, či bude dostatok vlahy, potom zašti už to nie je príliš veľa, aby to nepohnilo a podobne. Napriek našim očakávaniam, našim pochybnostiam, nám Pán Boh opäť toho naozaj mnoho požehnal. Pripomína nám, že všetky naše starosti nemenia nič na tom, aký je výsledok a čo nám Pán Boh dáva, ak nám chce požehnať. A za to môžeme byť vďační. A o tom má byť aj dnešná nedeľa a tieto služby Božie. Služby Božie budú mať riadny poriadok, služie Božích s jednou zmenou. A to je, že ako predspev budeme spievať vyznačenú pieseň číslo 605. Je to pieseň Vojdite, plesajte a po nej budeme spoločne odriekať konfiteor. Tak začnime predspevom Vojdite, plesajme. Chválospevy spievajme. Vojdite, plesajme. Chválospevy spievajme. Predstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. Predstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. On stvoril more, zem a všetko, čo živé je. On stvoril
Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo, aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať. Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen.
Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Otče náš nebeský, ďakujeme Ti z hĺbky svojich srdc, že každému stvorenstvu dávaš pokrm v príhodný čas, že všetko živé nasycuješ podľa svojej ľúbosti. Aj tohto roku pokryl si našu zem svojou dobrotivosťou a pripravil si úrody pre všetkých. Ďakujeme Ti, že si ochránil požehnanie polí sadov tak, že mohlo byť s úžitkom zachované, čo sa urodilo pre človeka. Dopraj nám od Teba dané dary v zdraví a v pokoji užívať na slávu Tvojho mena a na prospech našich blížnych. Pre Ježiša Krista, nášho Pána, Spasiteľa, požehnaného na veky vekov. Amen, amen, amen. Na Teba sa upínajú oči všetkých a Ty im dávaš pokrm v pravý čas. Otváraš svoju ruku a všetko živé sýtiš s ochotou. Spravodlivý je Hospodin vo všetkých svojich cestách a milostivý vo všetkých svojich skutkoch. Blízky je Hospodin všetkým, ktorí Ho vzývajú. Všetkým, ktorí Ho vzývajú opravdivo, plní želania tým, ktorí sa Ho boja, počuje ich volanie a pomáha im. Hospodin chráni všetkých, ktorí Ho milujú. Vyhladzuje však všetkých bezbožných. Ústami budú ohlasovať chválu Hospodinovu. Nech každé telo dobrorečí Jeho svätému menu na večné veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Láska
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 12. kapitole. I riekol im, dajte si pozor a varujte sa akéhokoľvek lákomstva, lebo život človeka nezáleží v rozhojňovaní jeho majetku. Na to im povedal toto podobenstvo. Bohatému človeku prinieslo pole hojnú úrodu. Premýšľal teda, povedal si, čo urobím, lebo nemám si kde zhromaždiť úrodu. A povedal, toto urobím, zborím si stodoly, postavím väčšie a tam si zhromaždím všetko obilie a všetko, čo mám. Potom si poviem duši, duša máš dosť všetkého na mnoho rokov, odpočívaj, jedz, pí, vesel sa. Ale Boh mu riekol, blázon, tejto noci požiadajú tvoj život od teba a čo si pripravil, komu to zostane. Tak bude s tým, kto si zhromažďuje poklady a nie je bohatý v Bohu. Chvála tebe, Hospodine, haleluja. Jedného Boha veríme, Otca Vševládneho, zem i nebesa Jeho sú. My, dietky, sme Jeho, čo viditeľné
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Bože Oče, dnešný deň sme tu v tomto spoločenstve zhromaždení, Pane, pred Tvojim oltárom, aby sme Ti ďakovali. Ďakovali za Tvoju milosť, Tvoju štedrosť, Pane, ako sa Ty staráš o nás. O to, Pane, aby naše polia rodili, aby na našich stoloch stále bolo dostatok jedla. A tak Ti, Pane, túžime ďakovať, že nás zaobstarávaš. Že Ty si Pán, ktorý sa o všetko stará, ktorý nás krmíš. Nás krmíš telesne, ale ktorý nám dávaš aj duchovný pokrm, ktorým je Tvoje slovo, ktoré túžime v tejto chvíli čítať a nakrmiť sa, Pane, aj nakrmiť aj nášho ducha. Amen. Bratia a sestry, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého tak, ako ich nachádzame napísané v knihe Žalmom v 145. žalme od 15. verša. Takto. Na teba sa upínajú oči všetkých a ty im dávaš pokrm v pravý čas. Otváraš svoju ruku a všetko živé sýtiš s ochotou. Spravodlivý je Hospodin vo všetkých svojich cestách a milostivý vo všetkých svojich skutkoch. Blízky je Hospodin všetkým, ktorí ho vzývajú. Všetkým, ktorí ho vzývajú opravdivo. Plní želania tým, ktorí sa ho boja. Počuje ich volanie a pomáha im. Hospodin chráni všetkých, ktorí ho milujú. Vyhladzuje však všetkých bezbožných. Ústami budú ohlasovať chválu Hospodinovu. Nech každé telo dobrorečí jeho svätému menu na večné veky. Amen. Toľko slov písma svätého. Bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Aký máme dnes vzácny deň, kedy naozaj ďakujeme Pánu Bohu za všetko, čo nám dal. Keď sa môžeme pozrieť aj na oltár, a vidíme tam všetky tie dáry zeme, ktoré nám boli aj tohto roku dané a ktoré sú našim požehnaním. Dnešný žalm, ktorý sme čítali, ste možno dnes už počuli, bol to aj žalm, ktorý sme spievali a je to žalm, ktorý sme, keď som si pozrel popravde, rozoberali aj minulý rok pri poďakovaní za úrody zeme. Dnes sa však na jeho pozrieme trošku z iného pohľadu, ako to bolo pri kázni minulý rok. Kto píše na žalm? Píše ho Dávid, ktorý začínal ako obyčajný, chudobný chlapec, pastier. Ale Boh jeho povolal a povýšil na kráľa nad celým Izraelom. A Dávid sa dokonca nestal len kráľom, ale bol jedným z najväčších kráľov, akých kedy Izrael mal. Šalamún, jeho syn, bol ešte väčší. A tak izraelský ľud, keď Dávid kráľoval, pozeral na svojho kráľa niekedy až s takou prehnanou úctou, ako keby bol samotný Boh. A pre Dávida teda mohlo byť veľmi jednoduché premýšľať. Pozrite sa na to všetko, čo som urobil. Pozrite sa na všetkých nepriateľov, ktorých som porazil. Napriek tomu, ak si čítame jeho žalmy, aj ak ich poznáme a pozeráme na to, ktoré sú jeho, tak vidíme, že Dávid si plne uvedomoval, že to nebolo z jeho moci. A že iba Pán Boh je ten, ktorý si zaslúži všetku chválu, česť a slávu. A tak priamo uprostred tohto žalmu a na začiatku nášho textu, ktorý sme čítali ako kázňový, vidíme, že píše, že oči všetkých sa upierajú na teba a ty im dávaš pokrm v pravý čas. Dávid si uvedomoval, že Pán Boh je ten, ktorý mu poskytol tie úplne základné veci, ktoré potrebuje on, ktoré potrebovala jeho krajina. Samotné jedlo, ktoré bude jesť. A tak nie len on, ale aj celý jeho ľud, aj všetko ostatné, zliadalo k Pánovi, aby on im poskytol to,
čo potrebujú. A ja verím, že aj my každý jeden rok vzliadame k Pánu Bohu s tým, keď sadíme, že Pane Bože, požehnaj nám aj dnes úrodu. Že nevsadzame len na vlastnú silu a námahu, ale aj na to, aby to Pán Boh požehnal. Je to naozaj veľmi dôležité. A tak teda Pán Boh je ten, ktorý nás živí. Ten, ktorý nám dáva všetko, ktorý sa stará o všetky naše túžby. A stará sa. Stvoril nebo a zem a stará sa o svoje stvorenie do nekonečna a do naozaj najmenších podrobností. A keďže Pánu Bohu nie je len také tie veľké, dôležité veci, ale všetko premyslel, naplánoval a stará sa do najmenších detailov, tak naozaj to nás môže upokojovať. Že ak dôverujeme Pánu Bohu, budeme mať dostatok. Ale predsa, je tu istý rozdiel medzi ľuďmi a zvieratami, napríklad. Zvieratá dostávajú, Pán Boh ich zaobstará, ale oni neprichádzajú. Nechvália Boha. Potom je tu istý rozdiel medzi ľuďmi, ktorí veria v Pána Boha a ktorí v Pána Boha neveria. Tí, ktorí neveria, neprichádzajú a nechvália Pána Boha, starajú sa iba o seba a myslia na seba. Sú to stále rozdiely. Je tu jasný rozdiel v tom, kto si uvedomuje, kto dáva. Kto si uvedomuje, koho treba chváliť a komu za to patrí vďaka, česť a sláva. A tá patrí jedine Pánu Bohu. On je ten, ktorý plní túžby tých, ktorí sa ho boja a počuje krík a zachráni. Veriaci volajú k Pánovi. Ja verím, že všetci, ktorí veríme, ak máme pocit, že je nejaká ťažká chvíľa, možno máme niečo nedostatok, voláme na Pána Boha. Ale že nielen vtedy. Že aj keď máme dostatok, keď sa urodilo, keď máme hojnosť Božieho požehnania aj na stole, že aj vtedy kričíme a chválime Boha za všetko, čo urobil. Myslíme na Dávida. Spomeňme si, čo všetko on spravil. Znovu a znovu mu Pán Boh pomohol a bol on a jeho krajina oslobodená od nepriateľov. Pán ich zachránil. A Dávid chválil jeho meno. Dávid písal žalmy, máme ich dostatok aj v Božom slove. Alebo pomyslíme na Dávida, keď až tak Pána Boha nechválil. Keď sa od neho odvrátil. Keď vieme, že sa dopustil cudzoložstva a dokonca dal zavraždiť aj veliteľa svojej armády. A tak Dávid, napriek všetkému, čo spravil, všetkému, čo sa nepodarilo a čo aj bolo zlé, prišiel opäť za Pánom Bohom. Opäť k nemu volal. A Boh ho zachránil. Pán Boh úplne uspokojil Dávida tým, že mu odpustil, že mu dal to, čo potreboval. A spokojnosť. To je také veľmi zaujímavé slovo. Byť spokojný. V poslednej dobe, aj na sebe si to uvedomujem a myslím si, že hlavne tak v tej našej spoločnosti to slovo veľmi často nepočujeme. Je až tak neúplne populárne. Skoro až tak, ako slovo hriech. Ľudia o ňom až tak nehovoria. A tu by sme si mali položiť otázku, či a ako môžu byť ľudia vôbec niekedy spokojní. Veď predsa, neviem, ako je to u vás, ale u mňa je to presne tak, že vždy potrebujem niečo lepšie, keď viem, že môžem mať. Niečo novšie, niečo možno väčšie, alebo niečo možno dokonca, čo ma aj môže viac stáť. A preto mnohokrát nevieme byť spokojní, pretože sa vždy snažíme o niečo viac, ako máme. A to je postoj, ktorý nás učí tento svet. Nebyť spokojný. Chcieť viac,
chcieť niečo väčšie, chcieť to, čo má môj sused, to, čo má môj brat, moja sestra. A to preniká do našich životov. A vtedy sa stáva, že tá spokojnosť, to byť vďačný za to, čo mám, môže veľmi ľahko uniknúť. Viete si predstaviť, že by sa ľudia uspokojili iba s jedlom a s oblečením? Že nič viac by nepotrebovali? Že to je ten základ, ktorý Pán Boh hovorí aj v slove, že nám dáva a sa o nás stará? A hovorí, že mali by sme byť spokojní, pretože nám poskytuje to, čo potrebujeme. Mali by sme byť spokojní, lebo máme šaty, máme jedlo. Ale aký je Pán Boh? On prekračuje aj to, že nám dáva len jedlo a oblečenie. Ide nad rámec toho a dáva nám toho oveľa, oveľa viac. Veď pozrime sa na to, čo máme. Máme domy alebo byty, kde môžeme bývať, za ktoré môžeme byť vďační. Máme auta, ktoré riadíme, ktoré nám uľahčujú život a presun. Máme rôzne stroje, mechanizmy a veci, ktoré nám v iných oblastiach zase uľahčujú život. Máme cirkev, spoločenstvo bratov a sestier, kde sa môžeme za seba modliť a ďakovať. A máme Božie slovo. Máme teda život, ktorý prekračuje hranice akéhosi jednoduchého uspokojenia a spokojnosti. Ale zároveň máme všetko, čo k tej spokojnosti potrebujeme. Pretože Pán Boh sa stará a dal nám toho o mnoho viac. Z Jeho Božej milosti to môžeme mať. A tak by sme mali spoločne aj so Šalamúnom vyznávať: áno, Pane, sme spokojní. Spokojní s požehnaním, ktoré si nám udelil, a chválime meno Pána. Je to Boží dar. O tom píše aj Šalamún v Kazateľovi. Viem, že pre ľudí nie je nič lepšie, ako byť šťastný a konať dobro, kým sme a žijeme tu na zemi. Aby každý mohol jesť a piť a nájsť uspokojenie vo všetkej svojej námahe. Svet, ktorý je dnes okolo nás, nás však volá a povzbudzuje k niečomu inému. Hovorí nám, samozrejme, snaž sa. To je veľmi dobré. Snažiť sa treba, netreba prestať. Ale hovorí nám aj, že sústreď sa na seba. Na to, aby tebe bolo dobre, na to, aby si ty mal dostatok, aby tvoja kariéra bola dobrá, aby si mohol ukazovať možno, aké máš auto, aký máš dom, ako sa obliekáš. Presne o tom je dnešná doba plná influencerov, ktorí len propagujú akési produkty, značky, aby všetci ostatní to potom kupovali a mali to isté. Ale to nie je spokojnosť. Pán Boh nám hovorí, že byť spokojný znamená vedieť, že nás Pán Boh povolal vykonávať Božiu vôľu. Že nás povolal z tmy do svojho úžasného svetla. Žijeme v krajine, ktorá je v centre Európy. V centre kontinentu, a teda nemáme tu žiadne nejaké úplne že extrémne výkyvy počasia. Nemusíme sa bať nejakých tornád, hurikánov a niečoho podobného. Jasné, občas príde silnejšia búrka a v poslednej dobe možno občas už sú tie výkyvy väčšie, ale stále sme v krajine, ktorá je úrodná, ktorá má dostatok vláhy, ktorá má polia a skvelú zem. Máme byť za čo vďační. Napriek tomu nám chýba akési uspokojenie. Chýba nám to, čo nám Boh dáva nielen telesne, ale aj duchovne. Uspokojenie, že nám sú odpustené hriechy. Že Pán Boh je našim spasiteľom. A tak chváľme meno Pána, ktoré nám dáva zo svojej... Chváľme Pána, že nám dáva
všetko dobré. Chváľme jeho meno. A nezabúdajme ani na tých, ktorí možno nemajú dostatok. Ja verím, že naša planéta a zem, ktorú Pán Boh dal človeku, aby ju obhospodaroval, mu dáva dostatok všetkého, čo je potrebné. A napriek tomu sú medzi nami ľudia, ktorí možno nemajú čo jesť, ktorí trpia nedostatkom. Tak, bratia a sestry, ak možno pociťujete, že máte toho viac, ako je potrebné niekedy, že Pán Boh naozaj toho mnoho požehnal, tak vás pozývam k tomu, aby ste boli ochotní a sa možno s tým podeliť aj s niekým, kto ten dostatok nemá. Ak o niekom viete, kto potrebuje, aby ste mu možno niekedy dali len tú trochu niečoho, čo máte názvyš. Aby sme neboli ako ten človek, o ktorom sme čítali aj v Evanjeliu. Ten, ktorému sa naozaj mnoho urodilo, možno viac ako čakal, a jeho stodola už nebola dostatočná, tak sa rozhodol ju zbúrať. Ale vieme, čo mu hovorí Pán Boh. Hovorí mu, že je blázon. Ten nadbytok nemal nejak šetriť len pre seba, ale mohol ho rozdať aj iným, tým, ktorí nemajú. A k tomu pozýva aj nás. Aby sme aj svojimi činmi, tým, čo konáme, Boha chválili. Aby sme jeho lásku, jeho milosť, ktorú nám dal, mohli ukázať bratom a sestrám, susedom, alebo nejakým priateľom, núdznym ľuďom tým, že sa s nimi podelíme o to požehnanie, ktoré môžeme dostávať z Pánovej ruky. Áno, my pracujeme. My sme tí, ktorí sa snažia, tí, ktorí drú možno na poli, na záhrade, alebo drú možno v práci, že si zarobia na to. Ale aj to všetko máme len z Božej milosti. Tak ako celý náš život, to, že tu sme. A tak nehazardujme s tým, čo nám Pán Boh dal, s tým veľkým darom, ale pozerajme sa nielen na to, čo máme tu na zemi, ale aj na tie poklady, ktoré nám dáva a ktoré sú večné. Pretože to, za čo tu dnes ďakujeme a za čo chválime, čo vidíme, koľko sa nám urodilo, aký máme dostatok, to je len to, čo potrebuje teraz naše telo. Ale ten ozajstný poklad a ten ozajstný pokrm, ktorý potrebuje naša duša, náš duch, je v Božom slove. A to je ten poklad, ktorý máme a ktorý nás vie dostať do Božieho kráľovstva. Pretože viera je z počutia. A my potrebujeme veriť v Krista, toho, ktorý za nás zomrel. Bratia a sestry, teda ďakujme. Žijme náš život v spokojnosti. Nie v tom, že stále len sa potrebujem lopotiť a snažiť o niečo viac, veď predsa moje auto mi nestačí, ale potrebujem mať väčšie. Veď predsa nestačí mi môj dom, ale potrebujem ešte prístavbu, letnú záhradu a ja neviem čo všetko ďalej. Ale buďme vďační a ďakujme, pretože náš Boh je veľký. Náš Boh je starostlivý a On sa postará. Preto pozerajme a nezabúdajme vo všetkých tých radostiach a starostiach, ktoré máme aj pri práci, na Boha, na Jeho slovo, na to viac Ho spoznávať a raz byť spoločne s Ním v Jeho kráľovstve. Amen. Bratia a sestry, skloňme sa k modlitbám. Drahý náš nebeský Bože, Ty, ktorý si stvoriteľom, Ty, ktorý aj sa o svet staráš, riadiš a zachovávaš ho, Tebe túžime ďakovať v tejto chvíli za všetky tie dary zeme, ktoré mohla priniesť aj tento rok. Za to, Pane, že Ty si nás požehnal aj úrodou. Že možno aj pri počasí, ktoré bolo, že si nám dal dostatok tepla a miestami možno sme mali pocit až veľký dostatok vlahy, že naozaj sa mohlo opäť urodiť a opäť máme dostatok požehnania. Ďakujeme, Pane, že Ty nám dávaš aj prácu, že nám dávaš aj tie polia, ktoré môžeme obrábať a sa o ne starať a prinášaš nám všetko to dobré.
Preto ti ďakujeme v tejto chvíli, Pane. Ďakujeme ti, že ty nám všetko dáváš a sa staráš. Zároveň, Pane, vyznávame, že mnohokrát nie sme spokojní. Že náš život je skôr opakom spokojnosti a stále chceme viac, viac, viac. Neuvedomujeme si, že aj to, čo máme, by byť dostatok. Je to veľkým požehnaním a že ty si nám to dal. Tak, Pane, pracuj na nás, aby sme netúžili sytiť len svoje telo, ale aby sme túžili zasytiť aj svojho ducha. Aby to pre nás bolo, Pane, tiež tým podstatným a nezabudali sme na to pri všetkej práci, drine, ale aj radosti, ktorú máme na tomto svete. Pane, to nech sa deje pre Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Drahý náš nebeský Bože, zároveň v tejto chvíli predstupujeme pre Teba aj s rodinou, ktorá si pripomína 15. výročie smrti mami a starej mami Anny Foltovej. Pane, túžime aj s touto rodinou v tejto chvíli spomínať a ďakovať Ti za život ich mami a starej mami. A Pane, tak upriamovať tiež ich pozornosť, aby boli vďační a spokojní aj za ten čas, ktorý tu s ňou mali. Za to všetko, čo priniesla do ich života, čo spoločne mohli zažiť a už celkovo za ten život, ktorý aj majú tí, ktorí tu ešte stále v tejto časnosti sú. Pane, ďakujeme Ti za nich, za ich životy a prosíme o požehnanie do ich života, o to uvedomenie, že Ty si tým dobrým Bohom, ktorý dáva všetky svoje dary. Amen. Drahý náš nebeský Bože, vypočuj nás, keď sa k Tebe takto spoločne modlíme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, predtým, než ešte sa dostaneme k oznamom, budeme spievať aj spomienkovú pieseň, a to pieseň číslo 687, štvrtý verš. 687, štvrtý verš. A sestry, teraz dovolte niekoľko oznamov. Ten prvý je, že vás pozývam opäť na služby Božie budúci týždeň. V prvom rade je k dispozícii termín o 10:00, na ktorý sa môžete zapísať aj pri východe z kostola. Keď sa tento termín zaplní, až tak budú pridané služby Božie o 8:00, ale to len v prípade, ak sa zaplní. Prihlásiť sa taktiež môžete aj na telefónnom čísle, ktoré máte vo známoch, a taktiež aj na maily, prípadne v stredu na biblickej hodine.
To je opäť druhý oznám, že v stredu bude opäť riadne biblická hodina, bude o 18.00 a pokračujeme vo výklade knihy Zjavenie Jána. Príprava ku konfirmácii sa taktiež uskutoční v stredu, prvý ročník o 16. hodine a druhý ročník o 17. hodine. V piatok 15.10.2021 sa uskutoční tu v priestoroch nášho chrámu aj stretnutie dorastu. Bude v piatok teda o 18. Srdečne teda pozývame všetkých mladých ľudí od 12 rokov. Vyššie, prípadne ak sa cítite mladý duchom, môžete prísť aj vy, ktorí ste už možno starší. Takže v prvom rade vás prosím, aby ste to dali teda na známosť tým v tom veku, ktorých máte vo vašom okolí, vo vašej rodine a vašim blízkym. Všetci sú tiež srdečne vítaní. Ďalší oznam je, že pozývame tiež všetky deti aj na detské služby Božie, ktoré by sa mali konať budúcu nedeľu o 17.10. o 14. hodine taktiež v priestoroch kostola. Keďže vieme, že besiedka nemôže byť počas služieb Božích, pretože tie priestory, kde sa stretávame, sú malé a teraz sme obmedzovaní metrami štvorcovými, tak by sme chceli sa spoločne s deťmi, ak prídu aj rodičia, s nimi môžu aj rodičia byť, ale ide hlavne o deti, stretnúť, mať besiedku, teda detské služby Božie, takto spoločne tu v priestoroch kostola. Čaká nás spoločný čas, kde budú hry, Božie slovo, piesne a kde budeme tvoriť tiež takúto komunitu. Takže všetky deti sú vítané. Opäť vás prosím, aby ste to dali na známosť vo vašich rodinách, vo vašom okolí, kde takéto deti sú. Taktiež bude stále pokračovať aj besiedka, ktorú točíme spoločne s Bardejovským cirkevným zborom, ktorá je nahrávaná, je vždy k dispozícii v nedeľu o 8 ráno na YouTube kanále nášho cirkevného zboru. Nájdete ju teda aj na Facebooku, kde je odkaz. Dnes vynimočne je aj z Rýchvaldu, takže vás pozývam k tomu, aby ste teda deti viedli k Božiemu slovu, či už tým, že ich aj tu pustíte, že prídu a budeme spoločne tu v nedeľu o 14. alebo im pustíte aj Božie slovo, ktoré je pripravované vo forme pre deti v tých detských besiedkách, ktoré sú online. Taktiež dávam do pozornosti, že budúci týždeň bude ofera na Svetový luteránsky zväz. Je to celocirkevná ofera, ktorú vyhlasilo generálne presbyterstvo. Ofera z minulotýždňových služieb Božích, ktorá je určená pre cirkevný zbor Kráľova Lehota na opravu kostola vo Vyšnej Boci, bola 127 eur a 60 centov. Pri 15. výročí smrti mami a starej mami Anny Foltovej si spomínajú deti s rodinami a spomínajú tiež na všetkých blízkych a zosnulých v rodine. Pri tejto príležitosti darujú na chrám Boží 30 eur a na časopis Zrno 5 eur. Bratia a sestry, ďakujeme tiež ešte všetkým, ktorí teda prispeli, aby sme mali tu spoločne aj tento oltár v dnešný deň, kde vidíme teda všetky tie plody. Ďakujem sestrám, ktoré to prichystali a mohli sme teda aj dneska mať takýto vynimočnejší deň, kedy Pánu Bohu ďakujeme za všetky tie dary, ktoré nám dal. Nech Pán Boh vám všetkým vynahradí vaše ofery a milodary svojim požehnaním. Teraz, bratia a sestry, povstaňte a príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dára účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými nami. Amen. Za žatvu Bože, za
každý klas vďaka ti. Nikto vysloviť nemôže, aký si ty bohatý. Tvoja láska, o Pane, dáva nám požehnanie. To sme hojne zakúsili počas žatvy, Oče milý. Na teba sa, Pane, upínajú oči všetkých, a ty im na čas dávaš pokrm. K Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde poďakujúc, pomodlíme sa. Láskavý Bože, obraciame sa s ďakou k Tebe, ako k láskavému Hospodinovi, že i tohto roku si požehnal zem všetkým, čo človek na svoju obživu potrebuje. Neustále poznávame Tvoju milosť, ktorá nám dáva i každodenný chlieb. Nedúfame vo svoje zásluhy pri jeho dorábaní, ale v pokore pre Tebou ho prijímame ako Tvoj dar. Nauč nás Tvojho požehnania udeľovať všetkým, čo potrebujú našu pomoc, aby sme spoločne niesli bremená života a tak plnili zákon Kristov. Neodnímaj nám ani nikomu z ľudí to, čo slúži na udržanie života, a praj všetkým hojnosť Tvojho požehnania na veky vekov. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Ďakou žali zlatý klas, Bože vládca neba zeme a pôvodca všetkých krás. Sílu dávaš nám k práci, k tomu prihodnú.
Drahý náš, milí bratia a sestry, tak toto je síce záver týchto našich služieb Božích, kedy sme ďakovali Pánu Bohu za to všetko, čo nám dal, ale nech to nie je akýsi taký záver našej vďaky pred Pánom Bohom. Nech mu ďakujeme naozaj aj v našich domácnostiach, našimi životmi a naozaj nech mu ďakujeme aj tak prakticky, nech možno sa podelíme s tými, ktorí to možno potrebujú, ktorí možno nemajú taký dostatok, ako máme my, a nech naozaj takto môžeme šíriť tú Božiu lásku, ktorú nám On dáva. Ja vám teda prajem požehnaný zvyšok tohto nedeľného dňa. Teším sa na spoločné stretnutia aj počas týždňa pri takých pravidelných aktivitách, ktoré zatiaľ môžeme mať, tak využijme ten čas a príďme na ne a naozaj poznávajme nášho nebeského Pána Boha. Tak vám prajem Boží pokoj, aj vy navzájom si ho poprajte bez podania rúk, o to srdečnejšie a s radosným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Amen.